Давай. Posledný úplne sluch. Poriadny, kusnutie. Paradajka, všetko štiplavé samozrejme. Ukážeš to na kameru? Napíš sa vody. Koko. Kámo, to je úplne nie to. Už. Tieto papričky nebudem jesť. Toto ešte dám. Nechaj som za kokota. Dáte si ešte niečo? Áno, vodu poprosím. Minimálne sú. Ľudia, nedávate si chili burger, nikto. Napali tvoj žaldok. Vy ste peti to bacili. Bacila rugby. Pomáč.